kámo, dve boli také, že odpadol som. Čo to je? Počkej. Taký papierok. Tam je čo napísané? Sila sa skrýva v nebesách. Čo? Sila sa skrýva v nebesách? To je silná myšlenka, ty kokot. Počkaj, akože myslím, že to má niečo spoločné. Toto by sme len tak nenašli, vieš? Skúsime nájsť tú silu? Sila sa skrýva v nebesách? Ty kokot, nemôže byť tá sila, ty kokot. Nebesa sú hore? Nebesa sú hore? Čo ten kopec? No jasne. Ten kopec. Ty kokot, poďme na ten kopec. Tamto. No skúsiť to môžeme. No skúsiť to môžeme. No dobre, tak Poďme na ňo. Niekoho sme sa mohli spýtať na cestu. Žaby. Čiže ty žaby sa pridáme. Žabka, žužka, žužulka. Povedz mi, kade máme ísť. Nepovieš? Jakže nepovíš? Povedz. Povedz, nebuď sralo. Povedz, ne? Sny jasný, že nedostaneme. Zlomím si prst. Skýňa. Počkaj. Ani teraz? Tak neviem. Kde máme ísť? Kde chceme nájsť? Prosím ťa, kde je? Nepoviete nám to? Dobre, tak ja skúsim ísť, tady teda. Hej. Fú, som zvedavý, čo to bude za sílu, či to vôbec niečo proste bude. Alebo či tam, možno tam nič nebude. Aj to sa môže stať. Neviem, no ja dúfam, že nie, lebo to by bola veľká škoda. Toľko sme sem cestovali pre Boha, veď. Nie len tak. Vieš, že cestujeme? Proste, no však cestujeme, hej. Proste príroda, čurda. No keď tam nič nebude, tak odpadnem. Pro mňa tam bude niečo. No ja si myslím určite. Ten papierik by nebol len tak na zemi, len tak ako Hej. zo srandy. A keď sme išli Niekto aj sa nám snaží niečo povedať. Hej, nie, vesmír niečo kuje. Cítim to. Ja to cítim. Dúfam, to bude nejaká veľká moc, silná energia z hora. Musí to byť silné. Možno budeme super silní. Super silný? To nemôžeš vedieť, lebo to je sila. Veď budeme silní, v čom budeme chceť. To je pravda. Budeme silní proste. Alebo tam nájdeme zlatú rybku, ktorá nám dá tri želania. Možno, ale musíme ju pustiť. No neviem. Toto je. Haló? Ahoj. Dobrý deň. Môžem vám? My tu blúdime, Čo vás sem zaviedlo? Hľadáme silu. Ako silu? Odkiaľ viete o tejto sile? Našli sme Nápovedu sme našli. Nápovedu? Neviete nám povedať o tom, bližšie o tej síle, čoho sa, lebo chceli by sme strašne ovládať nejakú Moje je sílu. to taká stará táto povera, že bol tu kedysi taký ťažký veľký kmeň, BDS sa volal. Mali strašnú silu, ktorú vedeli odozdávať každému ďalej. Ale zrazu zmizli. To chceme. Mali sme pravdu. Kade máme ísť? Kade? Je tu tak, hovorí sa tu, že kto vyjde hore, tu na tento kopec, ktorý má krásny názov, že klíč, nájde tú odpoveď. Klíč k sile. Nápoveda. To bude ono? To bude... Povedz si nám ešte niečo vyššie o tom. Musíte prekonať veľkú diaľku, aby ste tú silu dosiahli. Už cestujeme 2 dní. Týmto lesom. Čas nehrá rolu. Šipka! Ide hore! Správne. Sme na dobrej ceste. Správne. Ďakujeme, pani. Ďakujeme. Poď na nohu! Poďme tu šipko. Nič. Pojďme za šipkou, budeme si veriť. Dobre. Šipka. Dobre. Šipka! Fakt je tam! Poď, rýchlo, utekaj! Idem! Jaj!
Pozeraj pod nohy! Pôjde šípka, kam ukazuje? Hore! Poďme hore, poď! Tu je kokot. Poďme hore! Či tu je hovno? Je tu niekto! Oni sú hore, není hore niekto. Aha, ideme? Bože, táto cesta je ale plná nástrah. Ježiš. Zosudnul sa mi kmeň. Som v poriadku. Podržíš ma, neviem, kade mám ísť. Je to tu strašne sa tu hýbe. Nestrácaj veru. Poď. Nestrácaj veru, držím ťa. Pozri, koľko mravcov. Ďalšie nástrah, musíme to Obísť. Musíme to obísť. Cesta. Vydáme sa hore, alebo pôjdeme rovno? Vyzerá to, že tam je to moc. Tu zvládneme. Pozri už, koľko sme vyšli. Odtiaľ ideme, nie? Odtiaľ cestujeme, tam sme boli. Tam sme boli pred 2 dňami. Musíme mať vieru, aj keď už je vo mne len málo. Neviem, má tu vôbec význam? Povedz. Mám ti nejakú požičiť? Ja mám ešte dosť. Za koľko mi požičaš? Zapade. Môžem to splácať, prosím. Ja chcem mať tú vieru. Stoj, čo stoj. Dobre. Ale dám tiež na chatke, lebo som si zabudol peňaženku, dobre? Dobre. Díky. Pozri, tu. Kamene. Roklina. Opatrne, nejaká nástrava tu nebude. Zosun pôdy. Neviem. Musíme ísť hore. Tam je sila. Podľa mňa už máme málo času. Pozri, stromy popadané. Tu bola nejaká katastrofa. Čo sa to tu stalo, pre Boha? Polámané konáre. Príroda trpí. Vyvrátené korene stromov. Bože. Polámané stromy. Konáriky. Cítiš to? Sme blízko. Musíme ísť, sme blízko. Asi sme sa stratili. No prdele. Čo teraz? Pozri, už sme jak ďaleko. Počkaj. Čo? Čo sa stalo? Aha. Čo to je? Šípka? Symbol. Čo to je? To je symbol. Toto myslím znamená kmeň. Ukazuje to smer hore. Takže aj ten kameň je hej, šípke do hora. takže musíme ísť to. Musíme ísť aj ďalto. Hej. No tak dobre sme išli, poďme. 5 minút. Pozri, musíme, tam je nápis, klíč, nápoveda bola klíč. Čo sa deje? Hromy, už sme blízko. Musíme to nájsť, silu cítim za rohom. Sila, tam niečo vidím, nebola. Poď sem rýchlo. Tu je. Pomôž mi s tým, je to hrozne ťažký. Tu je, čo tam je napísané? BDS. Sila. Akadémia Sila. BDS. Skúsi, pomôž mi to odpotež. 3, 2, 1. Nečovníkov, vydá si to. Mám to! Mám to hroznou sílu! Čo to je? Mám to! Máš to, držíš to! Daj ho, pusti to! Odbieži mi posled! 3,
pôjdeme za tou silou? Čo keď vyhľadujú celú tú... Náš kemp? Ne. Celú túto... kmeň. Ten BDS kmeň, o ktorom hovoril. Hm?